Je to ďalší diel série tureckých jedín. Venujem sa tu turečtine na stránke Duolingo. Som v kapitole prídavné mená. Mladá žena a dieťa. Mladý je genč. A tu vidíme hneď rozdiel medzi angličtinou a turečtinou. Tam je ten člen ešte pred prídavným menom. V turečtine je člen vždy pri podstatnom mene. Teda to, čo sa považuje ako za člen, by v skutočnosti nie je člen, je to číslovka 1. Takže mladá, jedna žena a nejaké dieťa. Stará a pekná žena. Začneme s členom. Stará a pekná žena. Soğuk ve eski. Toto je chladný. Soğuk. A ve. Starý. V zmysle opak nového. Keby to bolo v zmysle opak mladému, tak by to bolo jašli. Eski. Adam çok soğuk. Adam. Adam. Je veľmi, to slovičko je, tam nie je. Šok. Čok. A teraz som si nezapamätal, čo bolo ďalej. Adam çok soğuk. Adam je veľmi chladný. Soğuk. Voda je veľmi pekná. Su. Su. Je tu, opäť nebude. Veľmi Čok. Pekná. Güzel. K tomuto mám video. Çok güzel. Çok güzel. Veľmi starý. Čok. Čok. A dáme esky. Pretože jašli tu ani nemáme. Esky. Stará a pekná žena. Starý alebo stará bude jašli. Turečtina nerozlišuje pri prídavných menách rod. Stará a pekná. To je to pekné turecké slovo güzel. A žena. A sme na konci.